Vítajte na obhliadke, poďte ďalej, nevyzúvajte sa. No, tu nám máme veľkú halu, ktorá je priestranná, vzdušná, s veľkými oknami, s vysokými stropmi, plná zelene. Presunieme sa do vedľajšej izby, je krásna útulná spálňa, ktorú si môžete prerobiť presne podľa vašich predstav. A prirodzene sa presunieme do divokej záhrady plnej zelene. Vidíte tu mách, betón, divoké slivky, orechy, takže nebudete ani hladní. Stromy vám tu robia prirodzený tieň, ktorý vám zabezpečí, že vám nebude horúco ani v lete. Na toto rozľahlé parkovisko, ktoré je obkolesené živým plotom, ktoré vám zabezpečí prirodzené súkromie. Napravo pole, pred nami pole, šírava asi 10 km vzdušnou čiarou. Toto všetko môžete mať za akciovú cenu 3 milióny eur bez DPH.